prachu Líza Wendy, malé blšie plemená, čo prahnú po krvavom brandy, hociakého DNA. Tam v dolných ženských partiách je veľkej slasti región, tam pristáli o 2 ráno letecký par avión. Pozri tú krásu Wendy, mám punkové víkendy, tu sa utáboríme, už som smetná, napíme sa, chutí to ozaj zvláštne, duším som plná vášne, hovorí jedna druhej blízko tajomného plesa. Nový ženský hol, Líza ťahne prériou a malá Wendy za ňou. Nový ženský hol, Líza ťahne prériou a malá Wendy za ňou. 3 hodiny ráno, Wendy vraví, strašne zle mi je. Dúfam, že to rýchlo prejde, tento stav ma zabije. Možno je to z toho plastu, ľudia, to mi nerobte. Byť tak aspoň dákou krysou v tom budúcom živote. Čo? Prečo ja mám byť